Výhodou dnešnej technológiami prešpikovanej modernej doby je skutočnosť, že pokiaľ uvažujete o podnikaní na internete, tak môžete využívať platformy, portály, webové stránky, ktoré existujú a môžete si ušetriť kopec práce, času, energie a peňazí voči situácii, kedy by ste napríklad museli vybudovať vlastný e-shop alebo vlastnú webovú stránku. No a o niektorých z týchto možností, o niektorých z týchto portálov, konkrétne o portáli Fiverr a o tom, ako zarábať peniaze na Fiverri, o tom bude aj to dnešné video. Vitajte na videokanáli osobného a profesného rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Vitajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu vo vašom osobnom alebo profesnom raste. Ako som avizoval na začiatku tohto videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať o možnosti podnikania na internete, konkrétne o možnosti zarábania peňazí na portáli Fiverr. Pravdepodobne ste sa na slovenskom internete stretli s portálom Ja spravím, ktorý je vlastne takým slovenským ekvivalentom portálu Fiverr. Portál Fiverr aj portál Ja spravím využívajú niečo, čomu sa hovorí tzv. Gig economy, alebo ekonomika, ktorá je založená nie na nejakom trvalom zamestnaní alebo trvalom pracovnom pomeri, ale skôr na vytváraní a ponúkaní malých prác alebo malých gigov, neviem úplne presne, jak sa to vyslovuje. Skrátka dobre, sú to také šteky, by sme mohli povedať pracovné, ktoré vo väčšine prípadov trvajú veľmi krátku dobu, to znamená, že tá aktivita, tá práca, ktorú máte urobiť, vám zaberie od jednej minúty pri veľmi jednoduchých pracovných činnostiach až po jednu hodinu, eventuálne po jeden deň. Ale väčšinou sú to malé, drobné projektíky, ktorých hodnota sa môže pohybovať kľudne a môže začínať nad nejakých 5 dolároch alebo 5 eurách pri naozaj veľmi drobných aktivitách, pri drobných prácach a môže sa posúvať v závislosti od náročnosti, dôslednosti, dôkladnosti tej pracovnej aktivity kľudne môže narásť až do niekoľkých stoviek dolárov alebo eur v prípade, ak napríklad vypracovávate nejakú právnickú dokumentáciu alebo vypracovávate nejaký dizajnerský projekt, vytvárate nejaký videomanuál napríklad a podobne. Čiže povedali sme si, že portál Fiverr, a ja sa skôr zameriavam na ten Fiverr, pretože predsa len povedzme si úprimne, tá Slovensko je malá krajina, ten trh, ktorý môžete osloviť svojimi potenciálnymi službami, nie je veľmi veľký. Určite by som to nezatracoval úplne, ja sám osobne mám vlastné inzeráty aj na portáli Ja spravím, aj na portáli Fiverr, ale čo sa týka nejakého záberu alebo nejakej expozície voči potenciálnym kupujúcim, tak by som sa určite viac zameral na portál Fiverr, okrem iného aj z ďalších nasledovných dôvodov. Ad 1 teda je to anglický portál, to znamená, že združuje v sebe potenciálnych kupujúcich takmer z celého sveta. Áno, od Austrálie cez západnú Európu až po Ameriku nájdete tam skutočne dopytujúcich z celého sveta. Druhá vec, ktorá je dôležitá a ktorú je dobré povedať z hľadiska takého finančného alebo ekonomického, že tá kúpna sila obyvateľstva v tých západných krajinách, ako je západná Európa, Nemecko, Francúzsko, Španielsko, Anglicko, a keby sme hovorili ešte o Amerike, tak je predsa len o trošku vyššia ako tá v tej bývalej východnej Európe, čo vlastne spôsobuje aj to, že pre slovenského zákazníka sú niektoré položky alebo niektoré ceny relatívne z jeho vnímania drahé, ale pre toho, ja neviem, Brita alebo Nóra alebo Švéda alebo Američania, tá položka tých 5, 10, 15, 20 dolárov za nejakú jednoduchú prácu je naozaj čiastkou, ktorá v tom jeho ponímaní nie je nejakým zásadným spôsobom vysoká a je tá vyššia pravdepodobnosť a vyššia ochota
že človek, ktorý sa nachádza v takejto silnej ekonomike, tak skrátka dobre tie peniaze pustí o trošku ľahšie a rýchlejšie než tie šetrné slovanské národy, ktoré naozaj to každé euro alebo tú korunu prevracajú v ruke. Takže tou hlavnou výhodou, prečo by som išiel podnikať alebo išiel zarábať peniaze na Fiverr, je to, že viete osloviť podstatne širšie publikum. Ďalej, viete osloviť publikum, ktoré sa, alebo viete osloviť zákazníkov, ktorí sa pohybujú vo vyšších príjmových skupinách. To znamená, že za svoje služby si viete vypýtať viacej peňazí, alebo môžu tie služby byť vyššie ohodnotené. To je taká arbitráž, že jedna služba na niektorom trhu, povedzme trhu východnej Európe, dostanete za ňu maximálne 5 eur napríklad. To môže byť veľmi jednoduchý návrh nejakého loga alebo vytvorenie nejakej excelovskej tabulky a tak ďalej. A za tú istú činnosť si môžete ale v tých bohatších krajinách, v tom celosvetovom trhu vypýtať povedzme raz toľko alebo dvakrát toľko. To znamená, že ten gig, ktorý stojí u nás na Slovensku 5 dolárov alebo 5 eur, tak vy si kľudne môžete za ňo vypýtať 10, 15 alebo 20 dolárov a nájdete nejakého kupujúceho, ktorý bude ochotný to zaplatiť. Väčší zásah, väčší záber toho publika, tých zákazníkov, vyššie príjmy, pretože pracujete so zákazníkmi, ktorí sa rekrutujú z vyšších príjmových skupín. A čo by som možno ešte povedal, je taká výhoda, ale to je také diskutabilné, že vzhľadom na ten široký záber, na tú pestrosť tej ponuky, ktorá tam je, tak je vyššia pravdepodobnosť, že si v tej obrovskej ponuke možných gigov vyberiete niečo, čo ste schopní a ochotní ponúkať. A tu sa dostávame k tomu, že s čím vlastne na tom Fiverr alebo na tom Jaspravím obchodovať. Ako som povedal, väčšinou sa jedná o nejaké drobné aktivity, ktorých časová náročnosť je relatívne nízka. To znamená, že reálny čas, ktorý potrebujete na vykonanie tej zakázky, môže začínať naozaj na nejakých 10-15 minútach a môže sa pohybovať do niekoľkých hodín, eventuálne do niekoľkých dní, možno v prípade projektov, ako je tvorba webovej stránky, tvorba vizuálu, alebo nejakého manuálu pre nejakú firmu, to môže byť povedzme týždeň, ale väčšinou je ten čas limitovaný a myslím si, že sú projekty, ktoré len v veľmi zriedkavých prípadoch prekročia tú časovú náročnosť jedného mesiaca. A teraz, ako vlastne si vybrať, alebo na čo sa zamerať, do akej oblasti ísť? Úplne na začiatku je to o tom, čo robíte radi, čo robíte dobre a pričom ste zruční. Pretože jasné je, že keď dostávate nejaký limitovaný počet peňazí, alebo teda povedzme 5 eur alebo 10 eur za nejakú prácu, tak z hľadiska časového chcete tú prácu mať urobenú čo najrýchlejšie. To znamená, že by ste v tom mali byť veľmi dobrí. Ja poviem veľmi jednoduchý príklad, ktorý je taký kontroverzný, ale do toho sa teraz nebudem púšťať. Povedzme, že ste šikovný dizajner alebo viete pracovať s nejakým grafickým programom a viete relatívne ľahko a rýchlo na požiadanie vytvoriť relatívne pekné logo, nejaké jednoduché logo. Áno, teraz vám, akoby zručnému študentovi, ktorému tá práca v tom Photoshope trvá povedzme 5 minút a to logo vyseká, tak je tam iný pomer odmena versus vynaložená práca, ako v situácii, keď sedíte za tým Photoshopom hodinu, trápite sa s tým a veľmi vám to moc nejde. 5 euro za 5 minút je relatívne dobrá práca, 5 euro za 1 hodinu, zase je to relatívne, lebo keď sedíte pri počítači, sedíte v kľude, sedíte doma, sedíte niekde vo svojej izbe alebo vo vlastnej kancelárii, tak zarobíte, aj keby ste sa trápili s tým logom hodinu, tak zarobíte 5 euro. Minimálna hodinová mzda na Slovensku sa pohybuje niekde medzi 2,30, 3,50 maximálne. Keď sa pozriete na nejaké práce, na nejaké brigády, tak si urobíte obrázok toho, že ako ťažko mnohokrát je potrebné v dnešnej dobe pracovať na to, aby ste zarobili relatívne malý finančný obnos 2 eurá, 3 eurá, 4 eurá. Takže zase
tá relativita toho zarábania tých peňazí je veľmi subjektívna a veľmi sa mení v závislosti aj od toho, ako máte nastavené nejaké vlastné hodnoty, vlastné priority, takú tú vlastnú metriku vnímania toho, že čo je koľko peňazí, za čo veľa a málo. Ale späť teda k tomu, že čo vlastne robiť. Takže chcete vykonávať činnosti, ktoré vám idú, v ktorých ste zruční, v ktorých viete doručovať ten výsledok naozaj na vysokej úrovni. Ja poviem príklad z vlastnej skúsenosti. Viac ako 15 rokov pracujem s vytváraním rozličných hlasových materiálov, e-learningových kurzov, ktoré je potrebné načítať, ktoré je potreba ozvučiť tým hlasom a tak ďalej. Takže čítanie textu alebo tzv. Voice over alebo narration sú služby, ktoré viem ponúknuť a viem ich ponúknuť vo veľmi vysokej kvalite a viem ich ponúknuť veľmi rýchlo. Mám vybavenie, ktoré som si za tie roky zakúpil, takže naozaj tá služba, ktorú ponúkam, netrvá mi to veľmi dlho, povedzme načítať text, ktorý má 300 alebo 400 slov, je otázka objektívne nejakých 7-8 minút maximálne, keby tam bola nejaká editácia toho audia, tak sa dostanete možno na nejakých 20 minút, ale keď to neviete, tak vám to bude trvať dlho, pretože sa budete mýliť, budete si šlapať na jazyk eventuálne, to vybavenie, ktoré budete používať na nahrávanie vášho hlasu, nie je veľmi kvalitné, takže sa vám kľudne môže stať, že vám to klient vráti a budete to musieť prerobiť a tým pádom sa už každou ďalšou minútou, ktorú musíte stráviť navyše na tom základnom projekte, sa vám akoby znižuje ten pomer cena-výkon alebo cena versus investovaný čas. A my vlastne v ideálnom prípade chceme zarobiť čo najviac a investovať do toho čo najmenej času. Takže opäť, prečo o tom hovorím je, že by ste si mali vyberať aktivity, činnosti, ktoré vám idú, v ktorých ste zruční. Áno, chce to možno trošku hľadania, také tie otázky, že čo mi ide, čo viem doručiť, čo viem ponúknuť. A toto si možno vyžaduje také kreatívne uvažovanie nad vašou vlastnou výbavou, fyzickou, mentálnou, zariadenia toho, čo máte, čo vlastne viete tomu trhu ponúknuť a do akej miery to viete nejakým spôsobom speňažiť. To je taká tá prvá cesta. Druhá cesta je trošku odlišná a tá cesta je o tom, že idete na to opačným smerom. Vyberáte si, a to sa dá celkom zistiť podľa napríklad množstva tých inzerátov, ktoré v danej kategórii sa objavujú a taktiež na základe toho, koľko zakázok tí klienti, respektíve tí ponúkajúci majú alebo koľko ich predali. Keď idete na profily jednotlivých predávajúcich na jednom aj na druhom portáli, tak viete zistiť ad jedna, koľko inzerátov tam majú, koľko služieb vlastne ponúkajú a v niektorých prípadoch viete aj zistiť, koľko predajov ten daný predávajúci uskutočnil a teda na základe toho viete vydedukovať, či o danú službu je dopyt, je o ňu vysoký záujem, alebo skôr nie. Keď tam má niekto naozaj, že má konto, ktoré je rok staré a predal z daného inzerátu povedzme vypracovanie nejakej právnickej dokumentácie alebo vypracovanie kúpno-predajnej zmluvy a túto službu predal za posledný rok 50 krát alebo 100 krát, tak to môže byť taký indikátor, že aha, tak o túto službu je asi záujem, pretože to množstvo tých predajov je tam vysoké. A zase na druhú stranu, povedzme, niekto ponúka nejaký e-book alebo vytvorenie nejakého vzdelávacieho programu alebo nejakú Skype lekciu, čohokoľvek, áno, vedenia hodnotiaceho pohovoru alebo príjmacieho pohovoru a tak ďalej. Všimnite si, že tam jeden alebo dva predaje, tak vám to naznačí, že pravdepodobne o túto službu veľmi veľký záujem nie. Takže z hľadiska takého obchodného by som pátral po aktivitách, činnostiach, službách, ktoré sa vyznačujú vysokým dopytom. To znamená, že ľudia na tom trhovisku majú o to záujem. No a teraz môže nastať buď dobrá situácia, alebo zlá situácia. Tá dobrá situácia je vtedy, keď sa to, čo identifikujete ako dopytované, to, po čom je veľký dopyt, zhoduje s tým, čo ovládate. Je tam nejaký prienik a viete si povedať, super, toto viem ponúknuť, viem napríklad napísať článok, alebo viem napísať nejaký projekt, alebo slohovú prácu a viem to začať ponúkať hneď. A zdá sa, na základe toho prieskumu, ktoré ste si na tom portáli
pozreli, tak viete, že asi o tú vašu službu bude záujem. No, to je tá lepšia cesta, tá lepšia situácia. Tá horšia je, že identifikujete nejakú oblasť, o ktorej zistíte, že je dopytovaná, že je o ňu záujem, ale neovládate ju. Neviete to urobiť, nemáte na to napríklad potrebné vybavenie a tak ďalej. A tu sa dostáva k slovu taký ten váš podnikateľský duch. Či ho máte, alebo ho nemáte. Lebo ak ho máte, tak sa na túto výzvu, tento challenge, túto prekážku pozrite z takého toho hľadiska, nevadí, sadnem si k internetu, k počítaču, naučím sa to. Naučím sa pracovať s Photoshopom, naučím sa pracovať s audioeditačným softverom, naučím sa vytvárať slohové práce a tak ďalej a tak ďalej. Čiže zistíte, po čom je dopyt a ak to neovládate, tak sa to začnete učiť a vytvárate nejaký nový skill, nejakú novú svoju zručnosť, znalosť, ktorú v budúcnosti môžete pretaviť do potenciálneho biznisu na tej mini úrovni, v tej gig ekonomike. To môže byť veľmi rýchly test toho, či vaše schopnosti sú na tom trhu predateľné. Takže vy môžete ísť na ten portál, to ja spravím, na ten Fiverr a uvereniť svoj inzerát, lebo my si môžeme a my si občas aj radi tak domýšľame alebo trošku nakecávame, že to, čo vieme, má hodnotu a je to predateľné. Ale keď príde na lámanie chleba a skutočne máme ponúknuť tú našu zručnosť tej ekonomike, tomu trhu, tak zrazu zistíme, že buď o to nikto nemá záujem, alebo to ponúkame nesprávnym spôsobom, čo je v podstate v konečnom dôsledku to isté, pretože ten konečný dôsledok je to, že nepredáme a nemáme tie peniaze z tej služby. Takže toto je taká krátka inštrukcia alebo také krátke video, kde som sa zamyslel nad tým, akým spôsobom využiť existujúce portály Fiverr, ja spravím, ktoré fungujú v tzv. Gig ekonomike, ktoré vám umožňujú pozrieť sa na svoje zručnosti, schopnosti, vlastnosti, technické vybavenie, ktoré máte a položiť si otázku, môžem z toho, čo viem, ovládam, mám, vytvoriť v úvodzovkách strojček na peniaze? No a pokiaľ sa vám to podarí, tak môžete sa z toho potom odraziť a v budúcnosti z toho môžete vytvoriť nejaký životaschopný biznis, ktorý už nebude potom závislý na externých portáloch, pretože to je to riziko, ktoré tam vždycky je, že viac menej ste v milosti a nemilosti toho portálu, náhodou nejakým spôsobom, možno aj nechtiac porušíte nejaké pravidlá a skončili ste. Zavrú vám účet a už tie vlastne svoje schopnosti, zručnosti neviete ponúkať ďalej. Ale keď viete, že to, čo ponúkate, je predateľné a našli ste nejakých záujemcov, no tak si potom viete vytvoriť nejaký vlastný e-shop alebo vlastnú webovú stránku, kde tieto služby budete ponúkať. No a aby som nezabudol ani na obligátnu otázku dňa, ako ste na tom? Máte vytvorené konto na niektorom z týchto spomenutých gig portálov alebo portálov malých pracovných aktivít, či už je to ja spravím alebo Fiverr, alebo nemáte, ale uvažujete a nejakým spôsobom vás to láka, pretože v tom vidíte možnosť nejakého privýrobku. Určite nezabudnite zahlasovať, či už na karte hore, alebo to napíšte do komentárov dole. Prípadne môžete popísať aj svoje vlastné skúsenosti z vášho pôsobenia na týchto portáloch, kde ponúkate možno nejaké svoje služby, nejaké svoje schopnosti. Skúste inšpirovať aj ostatných ľudí v komunite, pre ktorých by to mohlo byť zaujímavé. Verím, že toto video sa vám páčilo. Pokiaľ to bolo tak, nezabudnite sa prihlásiť k jeho odberu. Pokiaľ vás zaujímajú veci zadarmo, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Tešilo ma a vidíme sa opäť pri ďalšom videu.